OK, ľudia, vaši tam sa videa. Bohužiaľ, v tomto svete som proste zomrel, takže vlastne som vám chcel iba povedať, že z tohto seriálu nebude. No a proste už nič asi, tak vlastne to už je vlastne koniec tejto série. Skončilo to rýchlo, ale tak snad sa poučím, že... Ale ja som nič nemohla akože robiť, lebo to... Tam, jak som sa kopal hore, to som práve točil v tej video, ale radšej to ani na YouTube nebudem dávať, lebo vážne som to nadával strašne a nechcem mať za to vážne vlastne banálkov na YouTube alebo niečo také. Tak vlastne ešte som to vymazal a na YouTube to nebude. No tak vlastne by som vám chcel povedať iba to, že táto séria končí, no. Tak uvidíme, možno sa nájde ešte nejaká séria nová. Len nejaká serveru aj možno. Ale proste, že táto séria končí. Veľne, bože, ja tu čítiť zapnuté nemám. Vidíš, že nemám opravenie, takže nemôžem proste a už na tomto svete ja začať som nechcel, lebo nemá to žiadny zmysel už to hrať ďalej, lebo prišiel som o všetky veci, nemám nič, akože vážne už nemám nič, takže ja som úplne na mizine, čo mi ostáva je tu absolútne robiť nič a vlastne kvôli tomuto sa mi stala táto situácia a stala sa mi akoby toto sa mi stalo, alebo bolo to všade, že som nemohol nič robiť. Takže tak no. Takže vlastne nemôžem robiť s tým, takže iba tak som musel povedať, že aha, dobre. Mám Crucial Binding, teraz som si dal super, Crucial Binding, len to tam má nic. Crucial Binding mám teraz na sebe, takže tak, no. Tak ja ešte idem preskúmať teraz svet, mám si trošku ešte popreskúmať tento svet, kým ma nezabijú zombies. Let's go. Toto je posledná ukážka tohto sveta, lebo ten bude odstranený. A nebude z neho už natáčať nebudem. Lebo... Ako som hovoril, ja nebudem už... Má to nejaký zmysel... Tak, má to nejaký zmysel v rozčasnom svete od znova? Nie. O taký fúkak, že nemám nejaký dôvod. Že by som to mal robiť ďalej. No tak, to je koniec. Je také škoda celkom, lebo tak som mal rád túto sériu. Sice trvala iba jeden diel, ale aj tak to neznamená, že to nebola dobrá séria, strašne ma ináč bavila táto séria. A ja som smutný z toho, že vlastne už koniec tejto série, no. Takže bolo to krátke. Ale malo to aj dačo do sebe, bolo to záživné. A mal som tú sériu rád, fakt. Ale bohužiaľ je to tak. Zomrel som kvôli mojej hlúposti furt chodiť do kejvok. Čo sa mi stalo? Počkaj, dúfam, no. Takéto hity pomaly som dostal, hej. Ne. No nic, kámo, zabijem ešte. Takže takto som skončil ako vlastne tento medveď. Dal som čo medveď ruku. Dobre. No. To je všetko, čo som k tomuto svetu chcel povedať. Ak máte nejaké komentáre, tak kľudne mi ich píšte. A no.
Vidím z čoho žiť posledné momenty tohto svetu. Jedna sekunda od toho, čo tento svet som. A ja si, takže vlastne nebudem to viac asi tomu už vlastne nie viac nehovoriť. Jednoduchou a som mŕtvy. To bolo všetko asi, tak čau.